Barney 8, yeah. Čau ľudkovia, moje meno je Barney 8 a vítajte u môjho ďalšieho videa. Takže dneska som si pripravil taký vlog z Poľska, lebo ideme k mojej babke sestre. No a ona býva tam a sme tu v Ranižove. Čakať. To vidíte opačne. Dobre. Takže to bude taký špeciál za 50 subscriberov. Sa ako tak odhalím. A bude to ako taký vlog z Poľska. Tak to môžete vidieť. Poľská krajina. Tam lesy. A tu som ja. To sú ďalšie lesy. Auto. A zase ja. OK, takže bude to volať asi vlog z Poľska a bude asi aj deň 2, to bude asi deň 1, ešte neviem. A na začiatku vám dám aj zábery z toho, jak som cestoval v aute, ak sa mi podarí. Okay. Takže videá by mali tak vychádzať tak 2-krát týždenne a bude vydávať aj Clash of Clans séria, má výsť častejšie. Takže tam nemám moc čo robiť, akože natočila by som to aj každý deň, len nemám tam čo robiť. Lebo som sa strašne dlho stavil veci. OK? A chcem vyzadiť už tú Clash Royale sériu, ale to mám na iPhone a ešte si musím nainštalovať tú aplikáciu. Takže ďakujem vám veľmi za 50 subscriberov. Dosť ma to potešilo a to som vydala aj tento špeciál. A preto, lebo som z Poľska. Môžete vidieť poľské domy. A pozdravuje Patrik Sadecký. Ten môj bratrník, čo som otočil Minecraft. On je tiež s nami. A toto bude, keď tam prídeme, ideme akurát k mojej máme kresnému. Tam vám ešte dám zábery. OK, takže zatiaľ sa s vami lúči Barney 8 a čaute. OK, už sme sem dorazili a ideme práve že tam. OK, takže kanál Patrika Sadeckého dám do popisku dole. A to bola asi na toto video všetko. Takže čaute. Yeah. Lajkuj, zdieľaj, odoberaj a maj sa stále dobre. A čau.